idú rovno dole. Nejako prepojiť tie zábery s tým, že on akože skončí ten záber od hentiela a začne sa ten, že prichádza. Alebo nie, budeme spraviť tie reťaze, nemáme reťaze. Tam chceš vyhádať veci. Nie, že si Číňa naloženie. Jedného z vás môže aj vytrepať do snehu. Jamajku. Tu má tady. To vystrihni, daj tam píp. Grimas, čo si urobíš? Sa zatvár zimušne, ako snehuliak.